Od zemetrasenia cez analýzu až po zloženie. Vera nás oklopuje na každom kroku. Itajte pri vedátorskom podcaste, v ktorom sa budeme rozprávať o vede a prírode okolo nás. Moje meno je Jozef. A ja som Samuel. Tento podcast vychádza v spolupráci so Sme. Samko, ako sa máš? Dobre, Unavený a čo ty? Uh, ja tiež dobré unavený. <laughs> Troška zahuhňania, ale OK. Vieš čo, ja trénujem teraz na ten maratón v Ríme a uh -huh. počas prípravu som začal neskôr ako som chcel, lebo som ochorel, potom ma zase niečo obchádzalo, tak už som normálne teraz bol taký, že zase sa rozbehnúť, ale už som v tokom tom príjemnom štádiu, kedy sa skracujú tie behy pred blížacím sa maratónom. Takže Doslova taký... do písmena dobiehaš. Tak, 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 hej, dobíhám zameškané. Dobre, dobre, Ať tak budeme ti držať palcem. Skoro som no. tam aj ja s tebou išiel, ale dobre, že som sa tomuto vyhol. Vieš čo, máš viacej natrénované ako jeden člen našej výpravy, ktorý, neviem, či toto bude postupovať, ale pozdravím Pala, ktorý naposledy bol tuším behať v oktobri zatiaľ. Á, tak. takže... Drží Bude, Bude podávať flašku pri najhoršom. No, alebo si zoberie tú fľašu. Roz, bude rozpliskavať. Ej, presne. A dneska sámko sa vráciame k mojej obľúbenej našej téme. Ženy v... vo vede. Tak. <laughs> ženy, v... <laughs> ženy vo vede. A budeme sa rozprávať o Inge Lehmann, ďalšia, ďalšia nemecký hovoriaci rodáčka. A prečo sa o nej budeme rozprávať? Čo ťa napadlo, alebo prečo? Ale... Na a, môžem, je to, že... a je to dánka. Tak, <laughs> ale tak, tak dánka, ale Inge mi znie strašne nemecky. Neviem, neviem, mám to tak nejako zafixované. No, ty si mi napísal, že či viem, kto je Inge Lehmann, a ja, že nie, a ty, že uh, najprehliadanejšia vedkynia minulého storočia. Uh, vieš, videl som také krátke videoklasy s Neil deGrees Tysonom a sa ho tam pýtali, že najprehliadanejší vedec, uh, uh -huh. na, a on, že 20. storočia určite je Inge Lehmann. A ja, že oh, tak o to musíme, <laughs> o nej musíme spraviť podcast. A ja som dokonca zistil, že ja som... Ma, neviem, či to aj spomínam v obyčajných zázrakoch alebo som o tom písal nejaký článok na Vedator alebo čo, ale že jej meno som spomenul lebo je to taká známa vec sejzmologii, že Léman discontinuity, ale myslel som, že to je, že ten Léman, tak som to tam mm -hmm. napísal, že Lehmanova discontinuita a to má byť Lémanovej. Discontinuity. sa teraz vlastne, vidíš, som sa nachytal, že som predpokladal, že z začiatku alebo v prvej polovici 20. storočia tú vedu robili len muži, ale teda ona bola vlastne jednou z pionieriek aj seismológie ako takej, ale aj vlastne toho, že žena, ktorá robí špičkovú vedu. Ale že špičkovú, hej. Uh, no, tak ako sme už naznačili, narodila sa v, Kop uh, v Kodani, Kopenhagen, <laughs> 1888, krá uh, krásny rok. To na sa dá sa... zapamätať. Hej, hey, presne, to si zapamätáme vždy. A do, uh, ale narodila sa do rodiny, kde mala už také univerzitné zázemie. Jej otec bol profesor psychológie uh -huh. na Kopenhagenskej univerzite. Alebo dá... Na kodanskej. Ja to mám, ja, ja mám to isté, lebo v kvantovej mechanike je, že Copenhagen Interpretation hej. a všetci Kodanska sa tak divne prekladá. Hej, presne tak. No a vlastne uh, už mala túto, ten uh, taký, uh, už kusol ten, uh, ten akademický chrobáčik. Myslíš, si, že mal veľký uh, na ňu vplyv jej otec? Uh, jej otec áno, ale zároveň aj ona, bola, ona študovala na jednej z prvých zmiešaných škôl, kde v podstate chalani a dievčatá študovali spolu, študovali tie isté veci a toto bolo, toto bolo niečo úplne, že, že, že novinka. F, f, toto, ťažko sa nám budú čítať tieto názvy, ale filen skolen <laughs> čo bola teda taká, že stredná škola extrémne progresívna tým vlastne, že učila aj dievčatá a viedla tú školu Hanna Adler, ktorá bola teta Nilsa Bora oh. Nils Bor je jeden z tých vlastne otcov kvantovej mechaniky takže ona dostala extrémne progresívne vzdelanie a extrémne progresívne vzdelanie začiatkom 20. storočia znamená, že dostala nejaké ako žena <laughs> Hej, že mo mohla sa učiť niečo iné ako vyšívania. a tak. Takže. Áno, a potom sa presunula na takú zaostalejšiu uh, univerzitu, Cambridgesku, mm -hmm. kde znova narazila vlastne na, na problémy s tým, že bola žena. Takže to jej štúdium sa celkom dobre rozbehlo na úrovni stredných škôl a potom sa to znova zaseklo kvôli proste týmto tupým predsudkom, že... Ženy sa nemajú vzdelávať a podobne. Takže to bolo také potom, že a môže chodiť na prednášky, ale nemôže chodiť na skúšky, lebo vie, že... Hey, zase, úplná... ten istý, zase ten istý problém ako všade, že dovolili im, keď videli ten talent, dovolili im niečo, ale nie úplne všetko a hlavne nie z toho formálneho hľadiska, čo bolo zase smutné. Tak, ja som sa nie nej že ona bola extrémne plácha celý život. A to, keď o tebe napíšu, ako jedna z prvých piatich vecí, čo o tebe niekde napíšu, je, že bola veľmi plachá osoba ako dieťa a zostala je to po väčšinu života, tak to už niečo znamená. Keď som si potom aj čítal chvíľku o tom, že ako ona robila rôzne výskumné objavy, tak často to bolo niekde v izolácii. Uh -huh. takže, takže bola v tomto taká samotárka, čo pri seizmológii nie je nutne až tak vadí, lebo napríklad, že obsluhuješ nejaké uh, seizmologické stanice kedy si vieš všetko pekne manuálne, vieš, že ti tam beha takéto pero po papieri a potom ručne analýzuješ tie dáta. Tak tam proste potrebuješ mať človeka, ktorý, ktorý je tam, ale tých ľudí tam zase nepotrebuješ veľmi veľa. Mm. Takže ona vlastne aj veľkú časť svojho života strávila tak, že výskum robila vo voľnom čase, že, je, že to, za čo bola platená, bola, že bola platená za to, že ma, napríklad vyjedla nejakú, nejakú seismologickú stanicu, alebo že robila asistenta, alebo teda asistentku niekde. A ten výskum bol popri. A ten výskum bol popri, že nebránime ti, keď ti zostane nejaký voľný čas, tak, tak sa to ti nevieme už musela... ale... Čo muselo byť extrémne frustrujúce, lebo na mal niekde také, že posťažovala sa a, uh, svoje netery, Niels Gross, že ju štvala nekompetencia alebo akí boli neschopní mnohí jej kolegovia. A vlastne mm. sa tak postiažoval, že celý život bojuje s touto nekompetentnosťou mužov vo svojom okolí a často úplne zbytočne. Hej. Takže Ale je zase to... počas tohto obdobia, keď obsluhovala tú stanicu, tak dokázala tých tri, 35, myslím si, že až článkov <laughs> napísať. Vo voľnom čase. Vo voľnom čase, popri tom, že mala aj iné povinnosti, takže klobúk dole. A ona teraz si povedala, že sa narodila v roku 1878, potom mala také obdobie, že robila, potom nejaká prestavka, napríklad, že bola trošku... tak slušne poviem, že si potrebovala oddychnúť od toho svojho pracovného prostredia, tak išla niekde robiť v podstate, že ľudskú kalkulačku na niekoľko rokov a potom sa znova vrátila k tej svojej vášni, k seizmológii a, a mala také, vieš, také, také prestavky kedy naozaj, že niektoré tie prestávky boli pomerne dlhé a potom znova nabehla na nejakú produktívnu vlnu. Čo je celkom zaujímavé, lebo sú ľudia, ktorí keď si dajú pauzu, tak už sa nevedia rozbehnúť. Hej. A toto mi na nej prišlo celkom zaujímavé, že prestávka rozbehla sa potom zase, keď už mala 1927, ona sa 88, to je, že takmer je už vešťahlo na 50 a, a, zase, vieš, ide bum na plný výkon. Mhm. Čo možno by sme pri tomto mohli povedať, že akom roku zomrela? Hej, to som chcel povedať, <laughs> že povieš, že 50 a všetci, že a už sa blíži jej smrť ako predchádzajúce. Ani nejaké, v že polke. Povedie, ale táto, kebyže to vie uh, Inge, že to není ani polovica jej života. Tak. Čiže zomrela v roku 1993 ako 104 ročná. Hej, nedožitých 105 rokov. malo. Čo je na tom zvláštne, že 93 si povieš, že však to je relatívne nedávno, ale je relatívne málo jej fotiek aj z takého nedávneho obdobia. Že mm. keď, som si, keď som si pozeral, tak má také tie fotky ešte ako niekde na hranici medzi dievčaťom a mladou ženou. Potom má už jednu takú babičkovskú, ale dedzit, že na to, aká je významná osoba, ktorá vie, že... A keby bola placha. Ako keby bola placha a vyhýbala sa, hej. Takže, takže toto je tiež možno taká, taká zaujímavá poznámka k nej. A, a tak, takže 104 rokov, neuveriteľný vek, počas prvej polovice svojho života, to bolo skôr také, že v izolácii pracovala a po, ako bokovku si robila výskum a veľkú časť druhej polovice života za ňu dostávala potom rôzne ocenenia. Boli, mm -hmm. vieš, po nej pomenované rôzne veci. Máme asteroid. Inge Léman, napríklad. Inge Lehmann. Hej, takže e, dáva sa každoročne e, cena Inge Léman napríklad za to, keď e, za veľký prínos k výskumu štruktúry zloženia dynamiky zemskej kôry a jadra, napríklad. Aj. Čiže postupne druhú polovicu to bola žeň, je objavou tých, ktorých spravila prvú polovicu života. No my, my sme to už tak, alebo aj hla, hlavne ty si to naznačil, že venovala sa tej seizmológii, robila s vedou, robila nejakú ľudskú kalkulačku, ako si to nazval. <laughs> Ale ju veľmi zaujímalo to, že seizmológiou sa vlastne dala študovať štruktúra Zeme. Mm -hmm. to A... To bolo pr no, ano, nie, že dokončuje časku. Uh, nič, že bol, bolo toto jej hlavné uh, skúmanie, alebo uh, aj presadila sa v tomto nejako? Áno, presne. a Ako som sa dočtal, tak toto je to, čo ju vlastne dostalo k sejzmologii. Že ona mala rôzne záujmy, bola podkutá matematike, fyzike, chemii, uh, ak sa nemením dokonca na nejaké astro-prednášky chodívala. Ale keď sa dopočula, že vlastne seismológia by nám mohla odhaliť štruktúru Zeme, tak to ju vlastne nadchlo a začala si študovať materiály a začala sa vlastne seba vzdelávať a posúvať v tejto oblasti. Takže ona vlastne sa k tejto téme rozhodla venovať cieľenie a spravila tam niekoľko revolučných objavov, z ktorých si spomenieme dva. A keď si zaspomínaš na leto, tak neviem, no, používaš takúto spolu. metódu výberu melónov, že po nich poťukáš trošku? Akože tvárim sa, ale nepočujem to, no, to je tak rozdiel. Iný príklad. Keď ťukáš na drevo, tak počuješ, že je duté, nie? Niekedy ano. vieš, ano. že je na a podobne. Čiže to je vlastne plus minus spôsob, akým seizmologiou vieme skúmať štruktúru Zeme. Inak sa šíria vlny v závislosti od toho, aké prostredie prechádzajú. V prípade toho dreva, že či tam je veľa vieš, takých tých praskliniek, vzduchu a tak ďalej, tak ten zvuk bude znieť trošku inač, keď je niečo deravé, keď keď je to spráchnivené a podobne. A niečo podobné platí aj v prípade Zeme. Že to, ako sa šíria vlny skrz Zem, závisí od toho, čo sa v Zemi nachádza. Napríklad, že tam máme tekuté jadro. Jedna z možností. A toto je vlastne to, čo ľudia začali rozmýšľať, o čom začali rozmýšľať začiatkom 20. storočia. A čo je že brutálne veľká výzva, ale strašne lákavé, lebo najhlbšie vrty, majú cca 10 km a polomer zeme je cez 6000 km. To znamená, že metodou vyvrtam dieru sa o zložení zeme nedozvieš prakticky nič. Hej. Takže jediná možnosť vlastne bolo, že mať takéto presné seismologické merania. Potrebuješ, aby boli vlastne rozložené po celej planéte seismografické stanice alebo seismologické stanice, kde máš seizmografy, ktoré ti merajú, keď niekde vznikne veľké zemetrasenie, tak vlastne zaznamenajú, kedy tam došla vlna, a aká bola intenzita, aký bol jej profil a v akom čase. Ten čas je veľmi dôležitý, lebo ťa potom zaujíma, že či to niekde meškalo napríklad. Hej. To by si vedel, že je tam iné zloženie. Áno, presne, presne. Mm -hmm. Čiže ty si vieš povedať, že jasné, že v zem, tak to budú nejaké šutre, tak viem zhruba, akou rýchlosťou sa šíri zvuk cez šutre. A potom si môžeš povedať, tak čo keby tam napríklad bol, bolo, bola tekutá zložka v zemi. Tak si povieš, že mh, OK, tak toto zrazu spraví veľký rozdiel. A to z takého dôvodu, že existujú dva typy vln. Prvý typ vlny je typ Mexická vlna. <laughs> Mexická vlna je ľudia, čo sedia na lavičke, vieš, a zdvihnú sa, keď k ním príde, tak oni sa pohnú v smere kolmom na smer šírenia vlny. Že vlna hmm. ide okolo štadionu a oni sa postavia a sadnú si kolmo vlastne na ten smer. Takže tomto sa hovorí, že priečne vlnenie. A pozdĺžne vlnenie je zhruba také, že máš dal ľudí a prvý drgne do druhého, druhý drgne do tretieho, čiže tá, tá výchylka sa pohybuje tým istým smerom ako samostatná vlna. A tomu sa hovorí, že pozdĺžne vlnenie. Aj. No a ak nemáš tekutinu extrémnej viskozity, tak cez tekutinu sa môže šíriť len to pozdĺžne vlnenie, len to šťuchanie. Aj. Keď máš tú hulatku, ako napríklad šuter, cez to môže ísť mexická vlna. Tak cez to môže ísť aj mexická vlna. Mm. A oni, sa, oni majú iné rýchlosti. Takže prvé dostali názov P-vlny, priečné, to sú tie uh, šťuchajúci sa ľudia, a tie kolmé, tie sú sekundárne alebo idú trošku pomalšie. A prvá vec, ktorú si ľudia uvedomili, je, že krížom cez celú Zem neprejdú všetky vlny. Že tie mexické, tie SK neprejdú úplne všade, lebo časť jadra Zeme je tekutá. Hm. A toto sa vedelo pomerne dlho a plus minus sa zmapovalo, že aká veľká musí byť tá oblasť, ktorá, je, ktorá je tekutá, aby sme videli, hovorí sa tomu, že tieň. Nejaká oblasť, presa si, že by si mal komu doprejme také extrasívne zemetrasenie, Predstav si, že by si mal niekde v Austrálii brutálne silné zemetrasenie. No tak... OK, OK, no, Pozrel som rýchlo, že kde máme poslucháčov a tam ich je málo, takže sa budú... Nenahňava sa na toľko ľudí. Čiže v Austrálii by si mal veľmi silné zemetrasenie a potom sa pozrieš, že kde na opačnej strane vlastne tiež zachytíš nejaké dozvuky tohto zemetrasenia. O neskorené, lebo to chvíľku trvá. A, a niekde nedorazí nič a tu oblasť nazvieš, že tá je v tieni. A ten tieň je vlastne vytvorený tým tekutým jadrom. No a toto platí pre tie S vlny, ktoré proste neprejdú cez to tekuté jadro. Ale v skutočnosti aj tie P vlny, tie šťuchacie, tie rýchlejšie, sa trošku ohnú. A tu je zase princíp duhy. Že keď svetlo vôjde do kvapky, tak sa ohne. Lebo v kvapke ide inou rýchlosťou ako vo vzduchu, tak sa zlomí. To je proste, že lom svetla a niečo podobné sa deje hociakému vlneniu. Keď je vlnenie na rozhraní dvoch prostredí, tak sa zlomí. Ten zvuk sa proste trošku zdeformuje a začne šíriť iným smerom. Takže vlastne to tekuté jadro aj trošku sfokusuje ako taká šešovka tie P vlny, tie rýchlejšie, tie šťuchacie a tiež to vytvorí nejaký tieň v nejakej veľmi špecifické oblasti. Takže toto ľudia už poznali, keď Inge Lehmann vlastne naskakovala na túto vlnu, PHS vlnu. A toto bola vlastne tá celá myšlienka toho, že cesto, kde nevidíme dozvuk zemetrasenia, ktoré vzniklo niekde na Zemi, vieš presne spočítať, že aké veľké je tekuté jadro Zeme. Mm. Čo si ale uvedomila Inge Lehmann, keď skúmala, a to si potom povieme, že ako sa vtedy skúmali tie, tie zemetrasenia, to bolo neuveriteľné, je, že sú miesta, kde by si, ktoré by mali byť v tieni, ale to zemetrasenie je tam predsa len počuť. Že boli nejaké oblasti, kde si si spočítal, že na základe toho, aké je veľké to tekuté jadro, tak tu by sme nemali zachytiť nič a predsa len sa tam niečo zachytilo. A ona má super slávny článok, ktorý má najkračší názov v histórii vedeckých článkov, ktorý sa volá, že PS čiarkou. <laughs> <That's it. laughs> OK, a pes čiarkuje vlastne, že ako keby, že iná forma tých primárnych vln alebo nejaká modifikácia. A tá vlastne, jej myšlenka bola taká, že čo keď je v tom tekutom jadre ďalšie jadro, ktoré je tuhé. Mm. A to spôsobí ďalší, v podstate, že odraz alebo ďalší lom a ten vlastne uvrhne časť tých vln aj na miesta, kde by sme nič nečakali. A je o tom v podstate, že krásny, strašne krátky, ale úplne, že dokonale presvedčivý článok, kde ona urobila brutálne zjednodušenie, ona povedala, že dajme tomu, že sa Zem sklada z troch rôznych vrstiev. Prvá je tá tuhá, v ktorej sa vlny šíria rýchlosťou, teraz či 8 alebo 10 km za sekundu, potom je tá tekutá, kde to je naopak, a potom do toho vloží ďalšiu. A normálne, že cez, cez takýto model si vieš nakresliť proste priamky, keď predpokladáš, že to je už dokonalé homogénne médium. A normálne, ako keby si analizoval pohyb svetla cez kvapku, tak to tak trošku vyzerá. No a potom urobila tú srandu, že máš kvapku vody, do nej dáš inú kvapku, napríklad kvapku zo skla a do nej znova kvapku vody a skúmaš, ako sa to vlastne celé bude lámať a kde ti vznikne tieň a kde ti tieň nevznikne. Oh, Krásna, jednoduchá je analýza. Strašne Múdra. Múdra vec úplne že brutálne. Je to samozrejme len priblíženie. V skutočnosti sa ti mení rýchlosť šírenia zvuku kvôli meniacemu sa tlaku. Takže tie rovné čiary sú v skutočnosti ohnuté, ale tá základná myšlienka sedí. A trvalo 10 ročí, akým počítače pokročili na toľko, aby to vedeli presne spočítať. Každopádne, že už táto úvaha ukázala, že áno, zemské jadro je tvorené z dvoch vrstiev. Máme vnútorné jadro, ktoré je tuhé a potom máme vonkajšie, ktoré je tekuté. A hm. toto ukázala Ingeleman takotou krásnou analýzou. Celý ten začiatok toho bol, že zachytili sme zemetrasenie na mieste alebo teda dozvuk od trasy zo zemetrasenia na mieste, kde, kde sme ich počuť nemali, lebo to malo byť, že v tom tieni, ktoré je vytvorené tým už tedy známym tekutým jadrom. A ona teda to modifikáciu tohto modelu vložila do toho tekutého jadra ďalšie tuhé. Presne toto vysvetlila. Úplne krásny, elegantný článok, napísaný v odzokách v voľnom čase. A keď som povedal, že a to je ešte neuveriteľné, ako sa to celé robilo, je, že niekto opísal, ako za ňou prišiel, keď robila výpočty, niekde v záhrade sedela, mala krabice od cereálií a v tých krabiciach mala papieriky so seismologickými meraniami z rôznych staníc. A normálne metodou, že na to čumíš a ručne sa snažíš pospájať výpočtami tieto veci dokopy, reprodukuješ, ako sa vlastne dané vlnenie šírilo zemou. <laughs> to, to, je niečo proste, že až neuveriť. Vieš, že teraz si povieš, ak spustím simuláciu a pozriem sa, že čo to urobí. Uh -huh. Lenže ona nemala simuláciu, ona mala papieriky, na ktorých bolo napísaný čas a bolo tam napísané, že alebo bol, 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 tam vytlačené, že aké silné vlnenie, s akou intenzitou a dezit. A uh -huh. z tohto sa vysomáriť, aby si zreprodukoval, čo sa tam vlastne deje a potom z toho nakreslil taký ten krásne jednoduchý model, že to je niečo neuveriteľné. A ja som k tomu čítal taký článok. Občas sa robia také, že sa vyberie nejaký úplne že klasický článok, ktorý proste urobil revolúciu v oblasti, typicky malo niekoľko strán a k nemu sa napíšu také komentáre. A tu bolo pekne opísané, že tí objavy, ktoré ona robila, že, že to bolo lajsnuté takú, že black art, <laughs> že, ako, že až tak trošku mágia, ako to vlastne dokázala, že to je niečo, čo Počítačte ti vypluje výsledok, ale potrebuješ človeka, ktorý do toho čumí proste roky, ak nie 10 ročí, aby chytil cyťaka a aby si vybudoval nejakú intuíciu, ktorá mu tieto veci poodhaluje. Takže toto dokázala Inge Lehmann v časoch, kedy stále veľká časť sveta tvrdila, že ženy nemajú čo robiť na vysokých školách. A robila to vo svojom voľnom čase. <laughs> robila to vo svojom voľnom čase, a čo je v niečom, že úplne absurdné. Mala ona potom ešte jeden objav, ktorý môžeme len tak stručne spomenúť, lebo to je ten, ktorý som spomínal v úvode. A síce, že tie vlny, keď oni sa šíria zemou, tak ich rýchlosť sa mení tým, že sa mení hustota prostredia. Vieš, čím ješ hlbšie do zeme, tým je tam napríklad väčší tlak. To mení rýchlosť vlnenia. Ale sú tam miesta, kde máš zrazu taký skok. A tomu skoku sa hovorí diskontinuita a ona vlastne objavila tu lémanovej diskontinuitu, konečne už je to povedané správne, ktoré je v hĺbke asi 220 km, šírka tej vrstvy je tiež, myslím si, že okolo 220 km alebo 200 km, možno, možno trošku menej, ale nie je úplne všade na Zemi. Typicky, ak sa nemýlim, tak nie je pod oceánmi, ale je pod kontinentami. Ale teda, že objavila, že je tam zvláštne miesto, kde sa prudko zmení rýchlosť a prúdka zmena rýchlosti znova znamená istý ohyb vln. Čiže ona znova analýzou toho, že kde bolo zachytené aké, aké zemetrasenie, identifikovala, že niečo divné sa deje pár stoviek kilometrov pod povrchom a to je tá Lehmannovej diskontinuita, ktorej názov som naposledy tak sprznil. Dobre, tak dúfam, že týmto si si to napravil, takže všetci, čo budú ti mm -hmm. pindať, že no, pani Lejmanov si okradol o nejaký kredit, mm -hmm. tak... Myslím uh, si, že sú, sú tu iné mená, ktoré, ktoré môžu haniť za to, že kto ju oberal o čo. Áno, takže... <laughs> hey, to je tak. Ale, super, uh, ja som rád, že sme sa o Inge takto porozprávali a máme dokonca nabitú už ďalšiu vetkyňu o ktorej sa so budeme rozprávať, ale neprezradíme nič, musíte nás počúvať. <tým> tak ja som si, ja mám tiež ináč, že jednu máme napísanú v cenároch a potom niekde som si napísal na papieri, keď som bol v Kanade, jednu strašne cool meno som našiel a neviem nájsť ten papierik. Takže worst case je, že normálne, že napíšem niekomu na tom inštitúte, že aby mi odfotil tie nástenky, čo tam sú, lebo presne viem, kde to bolo. A, a potom potom o nej lebo to bude tiež a dokonca pozerám v poznámkach, že máme dve ďalšie nachystané, no to bude. Ideme napravovať historické kryvdy vo vedátorskom podcaste. <laughs> Áno, to, na to tu sme tento podcast založili. <laughs> Dobre, tak ďakujem ti veľmi pekne, Samko. Ďakujem veľmi pekne, že nás všetci počúvate. Najdete nás na všetkých dobrých aj troška horších podcastových aplikáciách. Samka viete podporiť ktorá teda nás oboch viete podporiť na Patreone, viete ho sledovať na Instagrame, má výborné Instagram storky vedator.space. Tam máte všetko a stiahujte našu aplikáciu, ktorá nemá žiadne reklamy, nič v sebe, takže budete mať len čistý content od Vedatora a môžete nám tam dávať otázky. Majte sa veľmi pekne. <sým> Majte sa. Prečo kolagen nie je žiadnym zázrakom ani zkrátkou k zdraviu? prečo je dôležité očkovanie proti chrípke a ako je to s vitamínmi a čo má imunita spoločne s črevnou mikroflórou. Ja som Denisa Koleničová a na všetky tieto otázky budeme hľadať odpovede v novom týždennom podcaste Denika Sme Vizita. Spolu s hostkami a hostiami sa budeme rozprávať o zdraví aj chorobách, o tom, čo funguje aj čo nefunguje, alebo kedy vám predajcovia liečivých zázrakov len obyčajne klamú. Podcast Vizita nájdete každý útorok vo vašich podcastových aplikáciách ako aj na sme.sk